Aj v rámci Európskeho týždňa športu zorganizovali v Žarnovickej Hute túto sobotu brané preteky Slovenského národného povstania. Tieto brané preteky tu organizujeme v Hute už tretí ročník, kde sú disciplíny streľba zo vzduchovky, hod granátom a prechod cez pneumatiky. V podstate má pretekár prebehnúť cez alebo vstúpiť do pneumatik. Súťažiaci boli zadelení do 12 vekových kategórií. Chlapci, dievčatá, dorastenci, kadeti, juniori, muži, ženy či seniori. Kým minulý rok sa do súťaže zapojilo 39 súťažiacich, tento rok ich už bolo 47. Zúčastniť sa v podstate mohli všetci, ktorí majú chuť, vekovo neobmedzenie, to znamená deti od malička až po dôchodcov, ktorí vládzu túto trať zvládnuť. A je to rozdelené v podstate do 12 kategórií, ktoré boli jednotlivo potom vyhodnotené aj medailami. Celá súťaž odštartovala o 10. hodine výstrelom z dela a prebiehala ďalšie 4 hodiny. Medzi tým ale pri miestnom pohostinstve organizátori týchto branných pretekov SNP pozvali niekoľkých členov z klubu vojenskej histórii, aby predviedli bojovú, ale aj mobilnú techniku, ktorou sa bojovalo aj počas Slovenského národného povstania. A máme tu na zbranie z druhej svetovej vojny, ktoré operovali v bojiškách, ktorí sa aj ponachádzali zbranie. Sú tu zbranie z Československej ako socialistickej republiky, ako ZOR 58, pumpička pred 56. rokom. No a zúčastňujeme sa, aby sa nezabúdalo na týchto padlých partizánov, aj sovietských partizánov, ktorí ďakujeme za oslobodenie Červenej armády. Je to vojenská verzia ľudového vozidla, ktorá bola vyvinutá za Hitlera. Používal to Wehrmacht v podstate od Severnej Afriky po Severný polárny kruh. Používal to všetky zložky nemeckej armády. Je to vozidlo, bolo vyrobené v 1944 roku. Jazdí doteraz v podstate. Medzitým na miestnom ihrisku dosúťažili prvé kategórie. V kategórii mladšie dievčatá sa najlepšie darilo a teda skončila na prvom mieste Nela Matonoková. V kategórii mladší chlapci si zlato vybojoval Tomáš Tiller. V starších dievčatách sa zadarilo Zuzane Beňovej, u starších chlapcov zase Radovanovi Cvangovi. No a u dorasteniek bola najlepšia Romana Marková a najlepším dorastencom a teda zlato si odniesol Benjamín Udička. Ja som chodím asi už 3 roky alebo 2. A vlastne, aby bola aj zábava. A bola? Áno. No, som tu tretíkrát. A najťažšie bolo asi tie gumy tam vzadu. No, som nechce zdvíhať nohy. A prišiel som sem na to, pretože už od malička ma fascinujú zbrane a pušky. No a podľa mňa to bolo najťažšie, tie granáty, tie pušky, ostatné mi išlo ľahšie, ale tie granáty, lebo ja keď som bol na minulom, tak tam sa mi nedarilo, tam som trafil ani jeden granát. Najviac sa mi nepodarili tie gumy, to som sa tam asi skoro potkol. Aha, to bolo najťažšie. A najľahšie? Najľahšie bol hod granátom. A koho by zaujímali aj umiestnenia ostatných alebo aj v iných kategóriách, kompletnú výsledkovú listinu nájdete na našej webovej stránke. Určite viac o samotnom podujatí sa dozviete aj z našej publicistickej relácie Nekomentované, ktorú uvedieme budúci mesiac.